Ak ste si mysleli, že ma už omrzeli šaty, tak absolútne nie, lebo môj profil je bezodná studňa šiat. A v najbližších mesiacoch ich uvidíte ešte veľmi veľa. Takže be ready. A keďže mi neustále chodia na Belu nejaké otázky, tak vám to sem rýchlo zhrniem. Celoročne mi na Bella Barnett platí môj zľavový kód Lenka15. I need help. Dodanie trvá tak 10 až 12 dní, takže treba si spraviť objednávku trošku v predstihu. Čo sa týka kvality, tak Belu hodnotím na 10 z 10 a určite by som nepromovala veci takú dlhú dobu, keďže s Belou mám spoluprácu už vyše roka, keby tie veci neboli dobré. Majú naozaj široký výber šiat. A keďže ja už mám vyše 80 šiat z Bella Barnett, tak si myslím, že som dosť dôveryhodný zdroj. A nie, až tak dobre ma neplatia. Ale musím úprimne povedať, že sú mi trošku veľké, aj keď je to veľkosť XS. Ale ten korzet je úplne krásny, taký pompézny. A šaty sú inak veľmi obťahnuté, takže krásne držia tvár, všetko držia pokope. I love it. Tak dajte mi vedieť, ako sa vám páčia. Už by to chcelo iba nejakú akciu, kam ich vynosiť. A nezabudajte na môj zľavový kód Lenka15.